Keď som dnes videl video, ako do seba skačú Igor Matovič s Robertom Kaliňákom, pripomenulo mi to klasický total gadžovský príklad. Donesiete nového kohúta na dvor, okamžitá bitka, aby ukázal jeden z nich, že je tu dominantný. A toto sa oni dvaja tam pokúšali predvádzať. Sa čudujem práve, že Kaliňák sa vyprovokoval do takého niečoho. Ale na druhej strane, ako je pravda, že celý ten meeting je len robenie si kampáne na niečom, čo sami odmietajú vyriešiť a prispeli k vzniku tejto situácie zavedením istých dokumentov. Na druhej strane, čo to ukazuje, je to asi najprimitívnejší príklad takzvanej, ja by som to nazval, politiky alfa samcov. Je to spôsob, ktorý vyberú elit, ktorý pretrváva dodnes a je podľa mňa dosť taký zaostalý, keďže vyberáme niekoho, kto pôsobí silne. To, čo je oceňovanou kvalitou na lídrovi, je jeho sila, jeho schopnosť sa za niečo postaviť. Jeho schopnosť dať krajine silné slovo na medzinárodnom poli. Títo silní lídri však majú aj viacero problémov. Kľúčovým problémom silných lídrov je, že ich ľudia zvyknú nasledovať bez toho, aby sa zamýšľali nad tým, kam ich títo lídri vedú. Najtypickejší príklad spomedzi toho je Kennedy. Kennedy, mladý, populárny, charizmatický, milióny mužov chceli stať za jeho myšlienkou, milióny žien chceli. Necháme tak, všetci vieme čo, Marilyn Monroe to dostala. Problém je, že tento človek, keď povedal, poďme do Vietnamu, milióny ho nasledovali do Vietnamu. Skončilo to tisícmi mŕtvych a skončilo to americkou porážkou. Išli tam preto, lebo si vraveli, mohol by sa tento náš skvelý líder mýliť? Mohol by nás on zaviesť niekam, kam to nebude pre nás a náš štát dobré a správne? Nie. Jeho charizma premohla logiku, premohla úvahy. A toto je problém so silnými lídrami. To isté, Vladimír Putin. Jeho charizma je založená na tom, že je silný líder. Lenže tento silný líder sa v určitom okamihu rozhodol, že poďme na Ukrajinu. A tisíce ľudí si povedali, fú, ono akože mne sa celá táto záležitosť s Ukrajinou nejako nezdá, však ja tam mám rodinu a kto tam je fašista, prečo to robíme a čo? Ale Putin to povedal. Mohol by sa Putin mýliť? Po tom, čo 20 rokov sme ho nasledovali? Mohli sme my 20 rokov nasledovať nesprávneho človeka? To neprichádza do úvahy. Zelenský povedal, Ukrajina nikdy Bachmut neopustí. Bola to od istého momentu očividne prehratá bitka, mesto stratilo svoju počiatočnú strategickú hodnotu a tisíce ukrajinských vojakov išli do Bachmutu a bojovali o každý jeden dom. A prečo? Lebo ich veľký líder povedal, že Ukrajina Bachmut nikdy neopustí. Toto sú dôsledky, kam nás vedie táto politika veľkých lídrov, politika alfa samcov. A ja sa pýtam, či lepšie ako si dokazovať, kto je aký alfa samec, ako si merať pipiky na proteste popri tom, ako jeden do druhého skáčeme. Nie je, ak by politici radšej v skutočnosti boli nudnými technokratickými byrokratmi. Nie je lepšie, ak politik by bol len správcom vecí verejných. Ťažko povedať, voličom vždy bude viac imponovať alfa samec, keďže po milióny rokov to bol spôsob, ako sme si vyberali lídra. Lenže ja si dovolím tvrdiť, že dnes je už jasnejšie ako hocikedy predtým, že politika alfa samcov nie je najlepšou cestou, ako si vyberať toho, kto nás povedie.